Pripravte si ruky a povzbudzujte, pretože do cieľa nám bieha prvá dáma, ktorá odbehla úplne najrýchlejšie. Spomínaný čas ešte nevieme, aký bude, ale vidím, že na druhom mieste s rozdielom nejakých tých 200 metrov beží ďalšia baba. Tak, áno, nie je to chlap, je to baba. Prvá dobieha. Je to číslo 1202, je v cieli teraz a úplne s úsmevom na tvári, neuveriteľné. Úplne ako keby ani nebežala. Normálne, ruky hore, úsmev na tvári. Ľubka Maníková, AK Spartak, čas 33:34,4 zatiaľ, len ono sa to možno bude upravovať v nejakých tých desatinkách. Druhé miesto taktiež cieli, čas, ešte neviem, ale číslo 1260, aj čas, aj meno vám samozrejme prezradím. Katka Pokorná, Slavia STU, 33:57,9. No výborné, tak tie časy nás veľmi milo prekvapili, samozrejme, pretože čakali sme s balónom žltým, prosím ťa, len nechoď do tráte. Rodičia by mohli podržať pred čartom, keď som si pozrel prvú radu, tak mi vyšiel medzi. Ale to fajn, pretože do cieľa nám dobieha dáma na mieste číslo 3. 1330 Veronika Odrubová je v cieli. A ďalšiu tu máme, vidíte, takže boli to dve skupinky. Skupinka prvé, druhé miesto a skupinka tretie, štvrté miesto. Pretože dobieha do cieľa aj dáma na štvrtom mieste. No tak poďme, pozbuďme, 1314 teraz je v cieli. Takže aj Veronika na treťom mieste, aj Mária Fuňáková, aby som bol úplne presný, na mieste číslo 4, čas 37:29,7. LSko, ale aj Big Media a Slovenka, takže ďakujeme všetkým partnerom. Áno, a o tejto babe vám prezradím snáď len toľko, že je mimoriadne nebezpečná, pretože je to majsterka sveta v thajskom boxe, aktuálna, čerstvá majsterka sveta Ľudská Krajčovič, dobehla momentálne v čase 39:11 a v cieli máme aj Janku Kováčovú, ktorá dobehla v čase 39:28,2 sekundy, takže aj majsterka sveta v thajboxe je v cieli a dobiehajú ďalšie baby. Pozrite sa, 1427. Ľubka Arpášová, Olinka Kosibová z Dolných Orešan, z okolností. 41:16, jej čas. No a máme tu cieli aj Janku Valentovičovú z webnoviny.sk, 41:37, to je jej čas. Ale aj Dianka Karachová, 41:52, Marketka Šimony, 42:01. Samozrejme, že tie dámy, ktoré budú dobiehať, budú pribúdať. Teraz pripomínam, že aj v tomto prípade to bude taký cluster systém. Poďte babi do cieľa, poďte, ešte kúsok. Anička, je malá. Že zrazu sa objaví taká väčšia skupina dievčat. Zatiaľ je to ešte potrhané, predsa len sme na začiatku. Na relatívnom začiatku nášho štartového dobehového pola v tomto prípade. Pretože to pole sa na 9 km poriadne ponaťahovalo a potrhalo. 1325 je taktiež v cieli.